Čaute, vítajte pri ďalšom videotutoriáli. V tomto videu ukážem, ako môžete stiahovať z Uložta viac vecí naraz bez VIP účtu. Zapneme si internet, dáme si Uložto, napíšeme nejakú hru napríklad, alebo film, Paranormal Activity. Čo má viac pamäti ako toto. Dáme stáhnuť. Odpíšeme kód. Dáme stiahnuť. Takže už sa nám to stiahuje. Dáme ešte raz stiahnuť. Ako vidíte, teraz sa mi to nedá, alebo tu mi píše, že z vášho počítača sa už stiahuje. Tu je napísané, že môže stiahovať len jeden súbor naraz. Ale ak chce stiahovať viac súborov naraz, tak musíte mať premium účet, no VIP účet. Ale to nám netreba, dáme späť. Zapneme si znova. Ale napíšeme miesto ulož.to ulož.to.cz. Dáme znova stáhnuť, odpíšeme kód. Nič. Už sa nám znova stiahuje, teraz prepíšeme na SK. Dáme Enter. Môžeme znova. Znova sa nám stiahuje. Teraz prepíšeme z SK na net. Uložto.net. To je po anglicky uložto. Download. Znova sa nám stiahuje. Alebo dáme tuto hore. Dáme polsky, to je ako po polsky. Popíšeme. A znova sa nám stiahuje. Takže takto vám netreba žiadny VIP účet. VIP účet teraz má iba výhodu v tom, že sa vám to bude rýchlejšie stiahovať. A teraz vám ukážem, ako sa tu píše. Tu máte Uložto normálne, Uložto.cz, to je české, Uložto.sk slovenské, net anglické a polské zachovajto.pl. Takže to je asi všetko. Takže čaute.